sa zase vraciame k Božiemu slovu. Minule sme sa dotýkali takého tajomstva, ako Ježiš robil znamenia, ktoré ukazovali Božie kráľovstvo v prítomnosti, a sme si kladli takú otázku, že čo je tým ovocím alebo tou úrodou, o ktorej hovorí Ježiš, tá 100-násobná úroda alebo 60-násobná úroda. Aj sme videli, že to nešpecifikuje. Nešpecifikuje to tak, že je to, že budem mať pekný nábožný život alebo taký poctivý náboženský život, alebo že budem dobrý veriaci, že ma treba pastier ma pochváli, že som dobrý veriaci, tak to je tá úroda. Zdá sa, že je to niečo viac, lebo ak Ježiš hovorí o niečom, čo buď tam nie, tu buď tam je, alebo tam nie je, to znamená, niektoré to zrno neprinesie úrodu, lebo je v zlej pôde, niektoré prinesie úrodu, znamená, že to, čo príde do nášho života ako úroda, musí byť niečo, čo tam bežne nie je, to niečo nové. Byť slušným človekom, dobre si tak usporiadať život, aby sme boli dobrí veriaci, to, myslím, že to je také bežné, sa to dá urobiť aj ľudskou silou niekedy. Ale Ježiš pravdepodobne hovorí o veciach, ktoré nás presahujú a môžu teda nejakým spôsobom sa dostať do nášho života. Sme si ukázali aj na tom príklade z písma, že u Ježiša sa to prejavovalo ako moc, ktorá zrazu zachraňovala ľudí. A sme dokonca si všimli, že vytvára sa tam nejaký konflikt dvoch kráľovstiev. To sme hovorili už aj kdesi v začiatkoch o tom konflikte dvoch kráľovstiev. A teraz budeme pokračovať, dostaneme sa do 6. kapitoly. A aj keď sa nám nedá radom to slovo vykladať, lebo sú tie rôzne témy aj tak pospájane k sebe, my sme sa veľmi rozdrobili, ale skúsime si niektoré veci všimnúť. Dostávame sa až potom cez niektoré zase skutky, ktoré Pán Ježiš robil. Ozýva sa tam niekde Herodes zrazu, že to Ján vstal z mŕtvych, ktorého som ja dal sťať, preto sa dejú tam okolo neho rôzne zázraky. A potom sa tam vlastne vtesnáva ten príbeh, ako bol Ján Krstiteľ popravený. A potom znovu sa pokračuje, že apoštoli sa vrátili a tak ďalej, boli zvestovať evanjelium. A potom prechádzame k situácii Marek 6, 34 a 44, kde sa stáva udalosť rozmnoženia chleba. Ale skôr, ako by sme sa pozreli na túto udalosť rozmnoženia chleba ako ďalšie znamenie novej zmluvy, ako znamenie Božieho kráľovstva, to špecifikujeme to, že to je znamenie novej zmluvy, opatrí medzi znamenia novej zmluvy, tak si musíme pozrieť niektoré veci aj v starom zákone. Samozrejme, takýchto predzvestí alebo predpovedí alebo proroctiev je viacej, ale musíme si určite všimnúť aspoň niečo, čo nás trošku vovedie do tej situácie, ktorá sa vlastne diala a naplnila sa. Pán Ježiš napríklad číta aj proroka Izajáša, keď vystúpil verejne, že a hovorí, toto teraz, čo sa tu hovorí v prorokovi Izajášovi, sa vo vašich ušiach naplnilo. Teraz sa to stalo skutočnosťou. Čiže niektoré veci doslova Ježiš chápal, že on je tým naplnením a tá situácia, ktorá je okolo neho, je tým naplnením tých predpovedí. Izajáš 55, 1 až 3. Oj, všetci smední, poďte k vodám. A ktorí nemáte peňazí, poďte, kupujte a jedzte. Poďte, kupujte bez peňazí, bezplatne víno a mlieko. Čo vážite striebro za to, čo nie je chlieb? A svoju robotu za to, čo nesíti? Počúvajte ma a budete jesť dobroty, v hojnosti sa bude kochať vaša duša. Naklonte si ucho a poďte ku mne. Poslúchajte, aby vaša duša žila. A uzavriem s vami večnú zmluvu, neklamnú milosť Dávidovu. Zazneli tam niektoré zaujímavé výroky, napríklad počúvajte, poslúchajte v zmysle počúvať pozorne, naklonte ucho, to tiež sme tieto veci spomínali. Hovorí sa tam o tom, že bez platenia môžu ľudia prísť, že sa nasytia vínom, mliekom. To sú úžasné symboly, mlieko a víno. Víno ako niečo, čo opája život, čo dáva životu šmrnc, dáva mu nejakú takú vnútornú silu, niečo ako šťastie alebo blaho, blaženosť. A mlieko ako niečo, čím sa sytia deti, koja sa.
aby mohli rásť. Je tam potom chlieb spomenutý. Hej. Čiže sú tam v tom proroctve niektoré skutočnosti a potom Pán Ježiš, keď vlastne stále pripomínal ľuďom v prostredí, ktorom toto boli známe veci pre nich, hej, tieto veci Židia nimi žili, Izraeliti nimi žili, tak sa diali tieto znamenia, ktoré mali, akoby, ktoré ukazovali, nie len mali ukázať, ale oni ukazovali, pretože tam bolo to naplnenie, ukazovali, že sa priblížilo a naplnilo to Božie prísľubenie, to Božie kráľovstvo. Takže keď hovorí aj prorok Izajáš o tom, že zadarmo, bez platenia, tak si môžeme pripomenúť napríklad v Matúšovi 10.8, keď Pán Ježiš rozposiela učeníkov, Matúš 10.8, Pán Ježiš rozposiela svojich učeníkov, hovorí, že týchto 12 Ježiš vyslal, prikázal im: k pohanom nezabočujte a do samarijských miest nevchádzajte. Choďte radšej k ovciam strateným z domu Izraela. Choďte a hlásajte: priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Chorých uzdravujte, mŕtvych krieste, malomocných očisťujte, zlých duchov vyháňajte. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Samozrejme, že niekedy ľudia sťahujú to zadarmo na kňazskú službu, že proste má sa zadarmo robiť a tak ďalej, ale toto je niečo iné. Myslím si, že Pán Ježiš v takomto nejakom, v takejto výpovedi nekonkretizuje nejaké naše problémy, ktoré my dneska ako cirkev zažívame, alebo ľudia majú možno predstavu, že zažívame. Ale je to jednoducho to, že zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Keď Ježiš hovorí: mŕtvych krieste, chorých uzdravujte, malomocných očistujte, je to znovu narážka na to prisľúbenie, že toto sa bude diať, keď príde Božie kráľovstvo. A znovu je to narážka na to, že je to pre ľudí zadarmo. To znamená, Boh dáva svoju milosť. Boh nedáva ľuďom spásu, oslobodenie tým, že si to zaslúžia nejakými svojimi skutkami, nejakými svojimi námahami, nejakými svojimi zásluhami, ale Boh to dáva ako milosť a už to dal, pretože Kristus prišiel a rozdáva. Hej. Čiže Pán Ježiš akoby hovorí aj svojim učeníkom, že budú mať podiel na tom, čo robí Boh pre ľudstvo, tom rozdávaní, a budú nástrojom, tým kanálom, cez ktorý bude prúdiť tá Božia milosť. A prichádzame vlastne k tomu takisto v liste Rimanom. Svätý Pavol, keď niektoré veci vysvetľuje, to by sme museli tiež veľa hovoriť. On hovorí o milosti, zákone veľa, ale to nebudeme sa teraz tým zamotávať. V liste Rimanom 3.24 napríklad svätý Pavol hovorí toto. 21 až 24. List Rimanom 3.21 až 24. Ale teraz sa zjavila Božia spravodlivosť bez zákona a dosvedčujú ju zákon i proroci. Vidíte? Dosvedčujú ju zákon i proroci. Božia milosť bez zákona. To znamená, Božia milosť, ktorá prišla bez toho, že by sme niečo predtým predplatili, urobili nejakým svojim chovaním, správaním, hovorí: Božia milosť, Božia spravodlivosť skrze vieru v Ježiša Krista pre všetkých, čo veria. Lebo nie je to rozdielu, veď všetci zhrešili a chýba im Božia sláva, ale sú ospravedlnení zadarmo jeho milosťou, vykúpením v Kristovi Ježišovi. Vidíte, zase to, je to v podstate to isté. Ľudia sú vykúpení, vyslobodení zadarmo v Kristovi Ježišovi. A to sú tie znamenia, ktoré Ježiš neustále robil, aby bolo vidieť to Božie kráľovstvo. Čiže Pán Ježiš nerobil iba lekára v zmysle, že si ľudia objednajú, keď sú chorí, lekára, ktorému pre vás dajú svoju kartičku zdravotnú, alebo keď nemáme predplatenú poisťovňu, niečo budú musieť zaplatiť. A lekár im poslúži, niečo im dá. Ježiš neprišiel v tomto zmysle pozemskom ako lekár. Ježiš prišiel ako spasiteľ človeka pre večný život. A je samozrejme, že za chvíľku sa toho dotkneme, že sa prejavovalo v nejakých konkrétnych situáciách to, že tá Božia milosť sa priblížila. Nebolo to niečo abstraktné, niečo také neutrálne, také, čo je len v našej hlave. Bolo to skutočné a dotýkalo sa to ľudského života. Teraz si prečítame tú situáciu o rozmnožení chleba. A znova sa to deje, Ježiš prešiel na druhý breh. Keď Ježiš vystúpil z loďky, uzrel veľký zástup a uľútilo sa mu ich, lebo boli ako ovce bez pastiera, a začal ich učiť mnohým veciam. Keď už bola neskorá hodina,
Pristúpili k nemu učeníci a povedali mu: Toto miesto je pusté a už je neskoro. Rozpusť ich, nech odídu do okolitých osád a dedín nakúpiť si pokrmu, aby mali čo jesť. I odpovedal im: Vy im dajte jesť. Oni mu povedali: Máme azda odísť a nakúpiť chleba za 200 denárov a dať im jesť? Opýtal sa ich: Koľko chlebov máte? Choďte a pozrite. A keď zistili, povedali: 5 a 2 ryby. Tu im kázal pousadzovať všetkých po skupinách na zelenú trávu. Pousadzovali sa teda v skupinách po 100 a po 50. I vzal tých 5 chlebov a 2 ryby, pohliadol k nebu, požehnal ich, lámal chleby a dával svojim učeníkom, aby im ich podávali. Aj obe ryby rozdelili medzi všetkých. I jedli všetci a nasítili sa. Potom nazbierali 12 plných košov odrobín, čo ostali, a odpadkov z rýb. Tých však, čo jedli, bolo 5000 mužov. Čiže trochu si skúsime predstaviť, že keď Pán Ježiš vysvetloval ľuďom, že on je zmyslom života pre človeka, on je naplnením zmyslu života človeka. On je naplnením prisľúbení viery. On je naplnením zmyslu našej viery. Ale on je naplnením aj zmyslu našeho života. A teraz si musíme trošku to priblížiť, že napríklad Izraelita v jeho dobe, človek na Blízkom východe, nerozmýšľal abstraktne, tak ako rozmýšľali Gréci, že zavreli oči a filozofovali, debatili pod stĺporadím a logicky, aj v nejakej logickej hre slov, hľadali nejaké definície napríklad, alebo niečo podobné. Žid rozmýšľal konkrétne. To znamená, jemu nemohol Ježiš, ani nám by to možno nestačilo, ale my máme predstavu, že my takto rozmýšľame, takto by to stačilo. Ježiš v dobe vo svojej dobe Izraelitom by nemohol vysvetľovať asi takto abstraktne, že musíš sa trocha zamyslieť, Boh je zmyslom tvojho života, musíš to nejako prijať a nejako si to uvedom, popozeraj sa okolo seba, po vesmíre, po všetkých týchto veciach, začni si klásť otázky, skade to tu všetko je, a potom si odpoveď, že ak si sa tu dostal a kam kráčaš a vlastne na čo si tu na tomto svete. Žid netrpel takýmito možno potrebami takto si klásť otázky, pretože on nebol ten typ, nemal ten typ myslenia, jeho jazyk nebol takto stavaný, celá jeho mentalita nebola takto stavaná. To bol človek, ktorý bol pri zemi. To znamená, že to bol človek, ktorý vedel, že toto, čo tu je všetko okolo, čo sa dá chytiť, pochádza od Boha, je to stvorenie. Hej, sa hovorí napríklad v knihe Genesis, že Boh stvoril toto a toto a videl, že je to dobré. Hej. Čiže Žid bol človek, ktorý sa pohybal vo svete nie abstraktnej filozofie. To znamená, že ak Boh chcel prorokovi použiť, že on sa stane zmyslom života pre človeka, použil napríklad slovo pokrm alebo chlieb. Hej, trebárs. Čiže máme napríklad v Markovi 7.26, tomu prídeme potom niekedy neskôr, to stretnutie Ježiša so Syrofeničankou, ktorá mala chore dieťa, a keď ona ako človek, ktorý bol pohán, žiadala od Ježiša uzdravenie pre svoje dieťa, Ježiš jej povedal takú vetu, že nepatrí sa vziať chlieb deťom a hodiť ho štenatám. To znamená zobrať chlieb, pokrm vyvolenému ľudu a dať ho pohanom, ktorých Židia nazývali, že sú psi, to znamená nečistí. Čiže Ježiš použil taký obraz, že uzdravenie alebo oslobodenie pre dceru Ježiš nazval chlebom. Vidíte, ako sa Boh vyjadroval. Nevyjadroval sa abstraktne, teoreticky, nejakou definíciou, ktorú my si musíme v hlave nejako premyslieť. Vyjadroval sa konkrétne. Človek žije z pokrmu fyzicky. A Boh nazve seba, že on je tým pokrmom pre človeka, keď je jeho zmyslom. A potom zrazu sám Pán Ježiš nazval rôzne skutky, ktoré človeka zachraňovali chlebom. Čiže to je ten spôsob myslenia. Žiť, ako keby potreboval, ak chcel poznať, chcel to rozumieť, že Ježiš Kristus je jeho spasiteľ, tak musel to zakúsiť konkrétne na svojom živote. Nie len, že si ho posadíme, predložíme mu nejakú teológiu, to my máme takúto predstavu dneska, ktorá asi tiež nefunguje.
Dneska sa nejakým spôsobom my ako veriaci hneváme na neveriacich, že neveria to, čo je pre nás samozrejme, ale tá viera neprichádza pravdepodobne tak, že si niekoho tu posadíme a teraz mu teoreticky zdôvodníme svoju vieru. Ak ste niekedy videli diskusie ohľadom existencie Boha a videli ste to niekedy diskutovať dve strany, napríklad niekde pod lampou nejakej relácii, kde sú ateisti, nejakí ľudia, ktorí sú rôznej orientácie, čo sa týka zamestnania, vedy napríklad. Na druhej strane sú ľudia, ktorí sú veriaci napríklad. Hej, a teraz argumentuje sa, že či Boh existuje a či sa to dá nejako dokázať. A zistíte po 2 hodinách, 3 hodinách, 4 hodinách, že je to stále 0-0 alebo 15-15. Hej. Čiže pán Ježiš tak nepracoval, že si toho človeka posadil a teraz mu predložil nejaké teoretické argumenty pre vieru, a teraz povedal, že máme to veriť. On jednoducho, Boh tak pracoval s tými ľuďmi, že vedel, že tí ľudia potrebujú to, že Ježiš pre nich sa spasiteľ, potrebovali to zakúsiť na svojom živote. Tak ako to, že Ježiš je pokrmom pre nich, zmyslom života, tak potrebovali zakúsiť na reálnom živote. A tu sa zrazu ukazuje, že vlastne Ježiš rozmnožil chlieb, urobil zázrak, ktorým nasytil ľudí. Fyzických nasytil. Mali zrazu vyriešenú existenciu na nejaký ďalší deň. Pán Ježiš na jednom mieste v Evanjeliu podľa svätého Jána v tejto situácii, keď rozmnožil chlieb, sa hovorí, že odišiel na druhý breh. Pardon, že odplávali na druhý breh. Učeníci, Ježiš išiel po vode. Ľudia sa dovtípili nejakým spôsobom, že kam idú, tak obišli to takto pešo dokola, a keď Ježiš prišiel na druhý breh, ľudia ho už čakali. A keď zbadali Ježiša a nevideli ho nastupovať do loďky, tak sa ho spýtali, že rabi, ako si sa sem dostal? A vtedy pán Ježiš povedal tú zvláštnu takú svoju poznámku, že veru, hovorím vám, nehľadáte ma, pretože ste videli znamenia. O nich hovoríme, o tých znameniach. Ale že ste sa nasýtili a že ste jedli, hej? Čiže pán Ježiš chcel, aby ľudia boli nasýtení, aby mali tú skúsenosť, ale malo to byť znamenie pre nich, že on je pokrmom pre nás. Viera v neho ako v osobu, vzťah k nemu ako k osobe je pre nás zmyslom života. Toto je to dôležité. A to máme aj teraz, že vidíme, prečo Ježiš robil tieto znamenia, ktoré ľudí sa dotýkali bezprostredne k života, lebo vedel, že to nie sú ľudia, ktorým stačí teoreticky niečo vysvetliť. Ja si myslím, že aj dnešným ľuďom to nestačí, keď dnešní ľudia sú podkutí v teórii. Ja často na to narážam. Stretával som sa vo svojom živote veľakrát s ľuďmi, ktorí mali radi štúdium, čítali veľa, vzdelávali sa veľa, zaujímali sa o všeličo. A tiež žijem v takej nejakej ilúzii. Viedli sme často rôzne debaty a ja som tak v podstate prišiel aj k viere, že istý čas, trvalo to ale veľmi dlho, boli argumenty pre a proti a hľadanie, zamýšľanie, trvalo to dosť dlho, 2 roky. Ale to nestačilo na to, aby som bol človekom viery, muselo prísť niečo viacej. Ale jednoducho žijem v tej ilúzii niekedy aj doteraz, že veci sa dajú ľuďom vysvetliť a keď im niekedy vysvetlím a vidím, že to im nič nerobí, tak si poviem, že jak to, že to nemôžu prijať tak, ako som to prijal ja. No niekedy človek proste nevie obrátiť svoje srdce k Bohu len preto, že mu vysvetlíme, že jak to vyzerá, alebo že mal by to urobiť. Jednoducho to nejde. Potrebuje, aby sa ho tá milosť reálne dotkla v jeho situácii. A toto robil Ježiš. Čiže máme z toho teda dve také skúsenosti alebo dve také východiska. To prvé východisko, že človeku nestačí povedať iba teoreticky, že Boh má byť zmyslom tvojho života, potrebuje nejakým spôsobom prísť do situácie, keď to spozná, porozumie, prípadne zakúsi niečím, že Ježiš naozaj spasiteľ je. To je tu veľmi dôležité. To musíme aj my hľadať pre svoj vlastný život. Druhá, preto vlastne to evanjelium študujeme, aby sme sa tomu otvorili, aby sme to uverili, aby sme začali zisťovať, že nepohybujeme sa vo veci iba filozofie, teórie, náboženskej nejakej náuky, ale hľadáme reálnu skutočnosť, reálnu osobu a reálnu skutočnosť jej prítomnosť Božieho kráľovstva, jej prítomnosť v našom živote, čo potom predpokladáme, že sa nejakým spôsobom môže na nás prejaviť. Čiže to je prvé také východisko z tohto znamenia novej zmluvy, ktorú spomína Izaja, že bude nová zmluva. Hej. Ešte raz to radšej predsa, aby sme si to trošku osvetlili.
Hovorí, poďte všetci smední k vodám, ktorí nemáte peňazí, poďte kupujte a jedzte, poďte kupujte bez peňazí, bezplatne víno, mlieko, čiže niečo, čo nasycuje, dáva zmysel. Potom hovorí, čo vážite striebro za to, čo nie je chlieb. Čiže ako keby povedal, že za to, čo všetko my utrácame námahu, nie je skutočným pokrmom, aj keď to musíme jesť, konzumovať, mať z toho zmysel života. A svoju robotu za to, čo nesíti, počúvajte ma, budete jesť dobroty, v hojnosti sa budete kochať, v hojnosti sa bude kochať vaša duša, naklonte si ucho, poďte ku mne, poslúchajte, aby vaša duša žila a uzavriem s vami večnú zmluvu, neklamnú milosť Dávidovú. Prídeme k tomu na budúce ešte niekedy, keď budeme hovoriť o zmluve, ale vidíte, že je tam nová zmluva a toto je znamenie novej zmluvy. Ježiš, ktorý ukazuje v realite to, čo proroci predpovedali, čo prisľubovali a ľudia to reálne nejako zakusujú na svojom živote. Neboli tí ľudia oslobodení tým, že videli zázrak a že jedli, neboli o to oslobodení, aby sa snažili srdcom to, čo tu hovorí Izaja, že naklonte svoje ucho. Vidíte, musíme byť, už sme to hovorili v minulých niektorých stretnutiach, že venovať pozornosť, byť pozorný voči tej zvesti, mať pozorné srdce voči skutočnosti Pána. Čiže to, že oni to zakusovali, ich neoslobodzovalo od toho, že museli hľadať Božie kráľovstvo a museli nad tým rozmýšľať, ako to vyhodnotiť. A druhé východisko potom pre nás, ktoré z toho vyplýva, je veľmi zaujímavé, keď Ježiš povedal takú poznámku, akoby z ničoho nič, ktorú oni nepochopili, keď mu povedali, že sa zvečerieva a že je pustý priestor, rozpustí ich, aby si mohli nakúpiť a Ježiš zrazu povie, že vy im dajte jesť. To je zvláštna poznámka, ktorá ako keby predchádzala ich schopnosť prijať ešte. Ježiš akoby veľmi dopredu hovoril veci, ktoré ešte oni mali len neskoro niekedy pochopiť, ale povedal im tak, vy im dajte jesť. A oni to zase vyložili tým ľudským spôsobom, že vari, máme ísť do mesta a nakúpiť za 200 denárov chleba. Aj 200 denárov mohlo byť, ja neviem, možno nejaká mesačná mzda, nemám to teraz preverené, že koľko to bolo. Za 200. Bola to poznámka, ktorá znamenala, že to je veľký nákup. Hej. To nebolo také, že donesete v igelitkách 4 chleby, tých 5000 ľudí s tým nenakrmíte. Čiže Ježiš zrazu povie, to je to druhé východisko z tohto znamenia, že vy im dajte jesť. A tu sa naznačuje to, čo sme čítali z Matúša, že zadarmo ste dostali, zadarmo dovajte. Že tá Božia milosť prišla túto, Božie kráľstvo tu prišlo v Ježišovi Kristovi. A učeníci Pána Ježiša, ktorí sme aj my, všetci, ktorí v Neho veríme, on hovorí, ako keby vidí tú túžbu a vidí tú možnosť a dokonca ten Boží plán, že tá cirkev, tí ľudia sa stanú nástrojom, cez ktorý bude prúdiť k ľuďom. Tá milosť, to, čo zadarmo prichádza do nášho života, zadarmo to dávame. Hej? Čiže Boh nám dáva zadarmo odpustenie, my nedávame ľuďom odpustenie, keď oni sa pre nás polepšia a tak ďalej. On dával zadarmo Ducha Svätého, my nedávame ľuďom Ducha Svätého, keď si to zaslúžia nejako, nemodlíme sa za nich, keď si to zaslúžia a tak ďalej. Ale sú to aj iné veci, je tu uzdravenie, oslobodenie, proste nejaká akákoľvek forma vnútorného uzdravenia, čokoľvek, čo človeka privedie bližšie k Bohu, ktorý ho zachráni, to je Božia milosť prúdiaca z nekonečného zdroja Božieho kráľovstva, ktoré je v Ježišovi Kristovi. A on povie vlastne na svojich učeníkov, že oni budú mať tú schopnosť, tú moc tých ľudí nasýtiť. A to je to ďalšie východisko. My sa vlastne učíme paralelne, keď čítame evanjelium, keď sa ponárame do evanjelia, tak sa môžu nám vlastne, alebo mali by sme, teoreticky aj mali by sme, sa dotýkať dvoch skutočností. Jedna skutočnosť je objavovať možnosť vlastnej spásy, väčšou vierou a poznaním Pána a zároveň objavovať možnosť a povolanie byť svedkom Ježiša Krista pre spásu iných. Toto sú dve skutočnosti, ktoré sú spojené a to nás má aj povzbudzovať, potom aj ďalej hľadať, zamýšľať sa a prosiť Pána, aby naše srdce premenil, aby nás priblížil viac k svojmu tajomstvu, k svojmu slovu a tak uspokojil naše srdce. Stretneme sa potom zase na budúce. Ďakujem pekne.